Najlepšie a najšťastnejšie domy v horoskope sú 1., 5. a 9. dom. Tieto ukazujú pravú podstatu tvojho ducha. Sú to domy tvojho vlastného ja, sú to domy sebarealizácie. Pre účely tohto videa si ich teda nazveme domy sebarealizácie. Ak rozvinieš svetlo a potenciál týchto domov, žiješ svoj najlepší život, skutočne radostný. Vieš, kto si v hĺbke, príjmaš inšpirácie zo svojho vyššieho ja a konáš podľa nich bez ohľadu na to, čo si myslia iní. Vtedy sa deje tá mágia, flow, radosť, magické synchronicity. Si na správnom mieste v správnom čase, máš schopnosť žiariť, cítiť sa živá a šťastná. Na to ale potrebujeme tento oheň týchto domov sebarealizácie, potrebujeme ho rozohniť, potrebujeme ho založiť. Aby sme sa tam ale dostali, aby sme aktivovali potenciál týchto domov sebarealizácie, musíme najprv prejsť cez domy tieňa, domy duše, vodné domy. Tesne pred každým z týchto domov seba inšpirácie je jeden z tzv. Vodných alebo duševných domov. Tam sa odohráva skutočná práca a boj o dušu. Tam sa spracováva karma, trauma, minulosť, nevyjadrené pocity, aby sme sa dostali k svetlu a ľahkosti tých ďalších domov. Tieto domy sú domami tieňových psychologických procesov alchymie duše. Aby sme sa dostali k duchu, teda k domom sebarealizácie 1., 5. a 9., musíme najprv prejsť dušou, a to sú emocionálne domy. 4., 8. a 12. a urobiť tam očistu a uvoľnenie pocitov. To je naozaj veľmi bolestivé a vyžaduje ísť dovnútra, zostať prítomný s nepríjemnými pocitmi namiesto toho, aby sme sa rozptylovali médiami, zaneprázdnenosťou, závislosťami, samoliečbou a tak ďalej. Takže ako ste si všimli, tieto domy, kde sa koná tá alchymia duše, sú vodné domy, 4., 8. a 12. Zatiaľ, čo domy sebarealizácie sú ohnivé domy. A prečo je to dôležité? Pretože toto sú 3 body v tabuľke, kde sa stretáva voda s ohňom. A tam, kde sa stretáva voda s ohňom, nastávajú tieto alchymistické procesy. Takže, kde sa stretne voda a oheň, tam nastáva dynamika protikladov. Chlad a teplo, vlhko a sucho, ženský a mužský princíp. Tam, kde sa spája ženský a mužský princíp, vždy vzniká nový život. Takže toto je proces transmutácie. To, čo sa zrodí spojením týchto dvoch protikladov, je tretí prvok. A z ich stretnutia teda vzniká para. Para je éterický element, ktorý v sebe nesie kvality oboch. To je ten skrytý alchymistický proces. Keď sa dva protiklady spoja, rodí sa niečo nové, subtilnejšie, neviditeľnejšie, spájajúce zem a nebo. A presne túto paru my chceme. Pretože na prvý pohľad sa voda a oheň bijú. Voda hasí oheň, oheň odparuje vodu. To je tá fáza rozpúšťania, kde sa staré formy ničia. Symbolicky je to stret emócií, voda a vášne, ohňa. Tiež tu hovoríme o traume. Keď máme traumatické pocity, tak sa to vlastne prejavuje tak, že tá trauma, ten zážitok, ktorý nám nejak ublížil, a teraz nehovorím len o niečom, čo je závažné, hovorím o akékoľvek situácii, ktorá nám spôsobuje nejaké traumičky, nejakú aj menšiu traumičku, tak sa vlastne tie emócie sú nespracované tým spôsobom, že oni sa teda zaseknú v tom našom emocionálnom tele ako nejaký nespracovaný malý komplex, nejaká traumička a sú to v podstate zamrznuté emócie. Preto škorpión, ktorý ovláda 8. dom, ovláda presne tieto traumičky, pretože škorpión reprezentuje fixovanú vodu, teda stojatú vodu, ktorá sa nehýbe a presne tie traumy to je taká stojatá voda, ktorá sa nehýbe. My ju chceme rozhýbať
chceme ju vysušiť, chceme z nej spraviť paru a z tej pary vlastne potom nabrať tú energiu a prejsť do tých ohnivých domov, kde vlastne hovoríme o kreativite, hovoríme o vyššom zmysle a tak ďalej. Takže presne z tohto dôvodu vlastne tie vodné domy reprezentujú tie traumičky, tie traumy, tie zaseknuté pocity, tie nevyriešené veci, zatiaľ čo tie ohnivé domy, ktoré vlastne keď prechádzame zo 4. do 5., z 8. do 9., z 12. do 1., tak prechádzame do ohňa, prechádzame do akcie, prechádzame do sily, prechádzame do nášho skutočného ja, do kreativity, radosti a sebavyjadrenia. My teda začneme 4. domom. Tu sa naša cesta začína. 4. dom reprezentuje korene, rodinu, predkov, emočnú stabilitu. Tiež reprezentuje vlastne naše detstvo a je to dom, ktorý je pred 5. domom radosti a tvorivosti. Takže naša práca sa začína tu, rovnako náš život v podstate sa začína tu a preto potrebujeme tu spracovať veci, ktoré sa nachádzajú vo 4. dome, ktoré podkopávajú a blokujú prístup k radosti a flowu a sebavyjadrenia, ktoré nachádzame v 5. dome. Takže začíname teda tým, že sa pozeráme na naše vlastné emočné reakcie. 4. dom. Čo nás spúšťa k hnevu, smútku, sklamaniu? Potrebujeme si uvedomiť tieto spúšťače a spájame ich so zdrojom. Väčšinou sú to rôzne rodinné vzorce, skoré detstvo, rodová línia. Môže sa to prejaviť tak, že možno máš nízku sebadôveru, ktorá ti blokuje kreativitu, pretože rodičia ju tiež nemali a vštepili ti to. Možno nemáš šťastie v láske, pretože všetci v rodine sa rozviedli. Niekedy to môže byť aj od predkov, ktorých ty ani osobne nepoznáš, tety, prastarí rodičia. Tuto vlastne, čo musíme my robiť vo 4. dome, keď ho chceme vlastne prečistiť a vyliečiť, je to, že sa stávame sami sebe rodičmi. Teda pristupujeme k sebe a k svojim emóciám ako ku dieťaťu. Pristupujeme tiež k nášmu smútku, k nášmu hnevu, k nášmu sklamaniu. Pristupujeme ako k malému plačúcemu dieťaťu. Pokiaľ nejaké dieťa plače, tak ho neposielame vlastne preč, nehovoríme mu, že by nemalo existovať, ale snažíme sa ho teda prijať a utešiť. A takisto vlastne teda pracujeme aj sami so sebou v tomto 4. dome, liečíme si svoje vnútorné dieťa, ale hlavne sa učíme o našich emóciách a hlavne, čo je úplne najhlavnejšie, o našich emocionálnych reakciách. V podstate nemusíme nič robiť, stačí, keď si začneme uvedomovať vlastne, že čo nás tie naše spúšťače, čo nás spúšťa k tomu hnevu, čo nás spúšťa k sklamaniu, k smútku. Napríklad psychológovia a energetickí terapeuti si všimli, že ak má niekto problém otehotnieť, čo vlastne súvisí s tým 5. domom, môže to súvisieť tiež s niekým z rodiny, kto mal potrat alebo stratil dieťa. Táto intenzívna emócia straty života sa zapíše do astrálu a funguje ako program, ktorý blokuje 5. dom. Jedna z najlepších prác s 4. domom sú terapia, uvedomovať si tie vzorce, rodinné konštelácie, spracovať pocity a energetické rozpliesť otlačky z detstva a z rodovej línie. Odpustiť rodičom a predkom, aj keď už nežijú, uvedomiť si, že robili to, čo vedeli, cítiť, čo ich k tomu viedlo, takto sa lieči rodová karma a ukončujú sa opakujúce vzorce. A potom začne prúdiť radosť a tvorivosť 5. domu. Zlepšujú sa vzťahy s deťmi, objavuje sa romantická láska, nové nápady, inšpirácie, radosť zo života, miznú depresie. Takže aby sme si to povedali ešte raz jednoduchšie. Ten 4. dom sa teda vlastne, ako som už povedala, týka tých našich emocionálnych reakcií. A my vlastne tie naše emocionálne reakcie nepotrebujeme nejak meniť, potrebujeme ich prijať a zmieriť sa s nimi.
Najlepšie, čo tu môžete spraviť, je prestať bojovať s minulosťou. Proste, čo sa už stalo a už to sa nezmení. Takže vlastne to prijať. Prijať to v tej podobe, v akej to je. Aj pokiaľ je to aj možno temné, diabolské, ale prijať, že sa to proste stalo. Keď sa teda otvorí, keď vyriešime ten 4. dom, keď vyhnáme z neho démona, tak sa otvorí ten 5. dom, ktorý vlastne hovorí o kreativite, hovorí o tom, ako sa prejavujeme. Tuto ľudia dostávajú nové sebavedomie. Tu dokážu potom ľudia otvoriť tú svoju leviu kvalitu, to srdce, tú odvahu, tú srdečnosť. Zrazu dostanú odvahu spraviť nejaký kreatívny projekt, o ktorom už dlho snívali, ale nemali odvahu alebo energiu ho vyskúšať. Dokážu odpustiť, dokážu sa tešiť, radovať, smiať sa. Je to proste super. Keď sa otvorí ten 5. dom, ten človek, to srdiečko sa vylieči a človek dostane úplne novú energiu a chuť do života. Keď sme vlastne teda prešli prácou 4. domu, vstúpili sme do 5. domu, v tom 4. dome sme sa naučili cítiť sa bezpečne so svojimi emóciami. To je hlavné poslanie toho 4. domu, keď ho riešime, je naučiť sa cítiť bezpečne so svojimi emóciami, naučiť sa s nimi pracovať, rozpoznávať ich a byť v spojení s našimi emóciami. Keď sme spravili túto prácu, sme pripravení vstúpiť do 9. domu. Najprv však potrebujeme prekonať 8. dom. Ale prečo chceme prekonať ten 8. dom? No pretože v tom 9. dome sa spájame s našim vyšším ja, rozširuje sa nám vedomie, lepšie chápeme morálne princípy a nachádzame svoje životné poslanie. Takže pokiaľ sa chceme spojiť s našim vyšším ja, nájsť svoje životné poslanie, potrebujeme prejsť cez 8. dom, avšak 8. dom je najstrašidelnejší zo všetkých. Tu sa skrýva netvor. Tu sa skrýva ten váš najväčší strach. Skôr než získame prístup k vyššiemu poznaniu a intuícii, musíme prejsť temnotou 8. domu. Tu sú uložené nespracované traumy, zneužívanie, manipulácia, predátorské energie, posadnutosti, závislosti, nezdravé pripútanosti, naše najhoršie vlastnosti, naše najväčšie strachy. Nie sú to len individuálne traumy, ale aj spoločenské traumy. Toto je tá najťažšia práca. Zvyčajne sa táto práca spúšťa po šoku či tragédii. Či už je to choroba, smrť blízkeho, rozvod, bankrot, násilie. Tu už nefunguje intelektualizovanie ani mentálne pochopenie. Je to telesný, drsný proces. Pôsobí to ako smrť, ako roztrhnutie duše na kúsky. Takže tu sme porazení, tu sme roztrhaní, tu sme prinútení vzdať sa. A práve preto aj védská astrológia volá 8. dom boisko. Tu sa odohráva skutočný boj o dušu. Staré presvedčenia a vzorce sa rúcajú, realita sa triešti. Začínaš vidieť skrz kultúrnu indoktrináciu, propagandu a klamstvá. Je to úplne desivé. Strácaš nevinnosť a vieru. A toto je presne to, čo sa vlastne stáva v tom 8. dome. Keď si prežijeme tú tragédiu, keď prechádzame takou traumou, že máme pocit, že nám niekto doslova násilne oholil hlavu alebo nám spravil nejaké obrovské utrpenie. Tu je presne ten bod, kde sa to deje. A ten človek proste stratí tú nevinnosť, s ktorou sa narodil. Každý človek má, myslím si, že taký moment, aspoň jeden v živote, či už je to náhla smrť blízkeho, alebo nejaká iná katastrofa, ktorá sa udeje, kde stratí takú tú detskú nevinnosť. To sa presne odohráva v tom 8. dome. Ak cúvnete v strachu a hľadáte nejakú pilulku, ktorá to všetko vyrieši a nebudete musieť cítiť tú strašnú bolesť, duša stagnuje, energia sa blokuje, kým sa nerozhodnete ísť ďalej. Ako sa hovorí, keď prechádzaš cez peklo, tak potrebuješ kráčať ďalej.
Práca nikdy nekončí, ale každým rozuzlením tieňových vrstiev sa aktivuje 9. dom. Vyššie vedomie, múdrosť, spojenie so zdrojom. A preto my vlastne ideme do tohto 8. domu a tu riešime tú traumu, ktorú si každý má nejakú traumu. Preto aj v mojich výkladoch, kde riešim traumu, tak sa vždy sústreďujem na ten 8. dom. Pretože skutočnú múdrosť nemožno mať bez stretnutia s tieňom. Po obdobiach 8. domu, keď sa aktivuje 8. dom a prechádzame do 9. domu, tak prichádza znovu zrodenie, ľahkosť, pohľad z nadhľadu. Húsenica sa mení na motýla. Je to iniciačný proces. Ľudia, ktorí majú veľa planét vo 8. dome, si týmto procesom často prechádzajú znova a znova a preto sa často stávajú psychológmi, liečiteľmi, astrológmi alebo pracovníci v krízach, či už ide o sanitky alebo hasičov, hej? Pretože títo ľudia, ktorí majú tak zvýraznený ten 8. dom, tak oni sú veľmi napojení na to, že pomáhať ľuďom v krízach. Odmeny 9. domu však stoja za to. Z týchto ľudí, ktorí si tým 8. domom prechádzajú znova a znova, sa stávajú múdri učitelia, ktorí vedia rozoznať pravdu od klamu, tmu od svetla a chápu, že aj tie najťažšie skúšky majú význam. Tuto, keď chceme prekonať ten 8. dom, tak je to presne to, že potrebujeme spracovať túto temnotu a tiež ju proste prijať. A tá práca, ako som už povedala, ona sa nikdy nekončí, pretože stále sú tam nejaké nové a nové nánosy. Čím idete hlbšie, tak zistujete, že ono to vlastne nemá žiadne dno, tá práca. Vždy sa nájde niečo, čo sa dá liečiť v tom 8. dome, ale ako som už povedala, s každým tým liečením sa spája potom nové a nové uvedomenie, lepší prístup ku zdroju energie, lepší prístup ku múdrosti. Keď sme prešli cez 8. dom a dostali sme sa do 9. domu, prichádzame do poslednej časti alebo do 0. časti našej cesty a to je 12. dom. To je posledná alchýmia, oslobodenie duše. Keď sú spracované psychologické rany 4. a 8. domu, prichádza 12. dom. To je karma a vzorce z minulých životov. Aby sme si ale vysvetlili 12. dom, najviac nepochopený dom v astrológii, 12. dom je ako keby také miesto medzi svetmi. Miesto, kde sa zachytáva kozmický prach, nazvime to tak. To je ten dom, do ktorého ide vaša vaša duša po smrti, a kde sa zdržiava, až kým sa znova nezrodí, pretože po 12. dome prichádza 1. dom. A ten 1. dom, on doslova symbolizuje narodenie dieťaťa. Narodenie dieťaťa, keď vyjde von z matky. Takže ten 12. dom, tak tam máme traumu aj prenatálnu traumu z toho, že vlastne ako sa naša matka cítila predtým, ako sme sa narodili. Ak tam ona si zažívala nejaké nebezpečenstva a tak ďalej, tak sa to ukáže v tom 12. dome. Podobne ľudia, ktorí majú veľa karmy z minulých životov, veľa vzorcov z minulých životov, tak majú veľa planét v 12. dome. A často napríklad, keď je Venuša v 12. dome, tak si opakovane prežívame možno nejaký príbeh v láske, ktorý si už prežívame veľa rokov, veľa životov. Takže toto vlastne čistíme v tom 12. dome a tu už ideme do takého spirituálneho čistenia. Práca tu prebieha cez sny, regresie, psychológiu, spirituálne praktiky a meditáciu. Je jemnejšia než 8. dom a často sa deje aj prirodzene sama od seba po predchádzajúcom liečení. Je to dom služby, odovzdania, bezpodmienečného dávania. Takže tuto, keď chceme pracovať v tom 12. dome, tak ako som už povedala, sny, meditácia, spirituálne praktiky, riešenie vzorcov z minulých životov, čistenie, energetické čistenie, smrť. Smrť samotná je taký očisťujúci akt. Keď zomierame a dostávame sa do toho 12. domu, do toho priestoru medzi svetmi,
Tiež riešenie traumy z tehotenstva, z pôrodu, riešenie pôrodu samotného, ako sme sa narodili. Toto sú všetko veci, ktoré spadajú po ten 12. dom. Ak my otvárame, ten 12. dom je dosť nebezpečný, pretože ak otvárame ten dom skôr, než sú zahojené rany, môže byť veľmi bolestivý. Preto by sa s ním malo pracovať ako s posledným, pretože ak ho otvárame príliš skoro, tak tam prichádza depresia, izolácia, halucinácie, závislosti, psychózy, klamstva. Tam veľmi taký dom, v ktorom sa dá stratiť. Ale aj to je súčasť očisty karmy. Takže v tom 12. dome vlastne očistujeme tú karmu. Keď sa toto obdobie skončí, tak nasleduje ten prvý dom. To je sila, nové začiatky, zdravie, nová vízia života. Doslova znovu zrodenie. Teda narodíme sa znovu. 12. dom ovládajú ryby, posledné znamenie horoskopu, zatiaľ čo prvý dom ovláda baran, prvé znamenie horoskopu, a ja som si to vždy predstavovala tak, že ten baran doslova vyskočí z tých vôd 12. domu a vyskočí a začne nový cyklus. Ale našou úlohou nie je ho chápať, pretože, ako som povedala, je medzi svetmi, takže tam tá práca je naozaj spirituálna a naozaj pre každého veľmi individuálna. Tieto veci v horoskope, kde sa ukazuje bolesť, kde sa ukazujú nespracované pocity a trauma, študujem to už celé roky. A spravila som si ucelený prístup, ktorý robím tiež na základe tejto metódy, teda, že pozriem si znamenia 4., 8., 12. domu, pozriem si, aké sú tam tranzity, aké sú tam planéty, ale takisto mám i nejaké ďalšie spôsoby, pretože môj názor je taký, že nie pre každého človeka funguje ten istý postup, keď ho chceme liečiť. Pre každého človeka funguje niečo troška iné. Vďaka astrológii môžeme spraviť ucelený obraz toho, čo presne sa vám stalo a ako vám pomôcť. Vám konkrétne. Na záver si povieme, akých netvorov to vlastne ideme poraziť, keď bojujeme v týchto domoch. Ako prvé si povieme medzi súhvezdím Raka a Leva sa nachádza tzv. Vodný had, Hydra. Je to najväčšie a zároveň najdlhšie súhvezdie na nočnej oblohe a reprezentuje vodného hada, ktorého potrebujeme týmto spôsobom poraziť. Ďalšie hviezdy, ktoré nás napadnú vo 8. dome, je práve Šaula a Lesat. A to je dvojica hviezd, ktoré spoločne tvoria žihadlo škorpióna, takže tam sa nachádza ten škorpiónsky jed. A tuto vlastne v tom 8. dome dostávame dávku jedu, ktorú musíme spracovať. Našou úlohou je spraviť z tohto jedu liek. Posledná príšera, s ktorou budeme bojovať, je Cetus. To je veľká a veľmi nechutná veľryba, ktorá sa nachádza pri súhvezdí rýb. Táto veľryba symbolizuje skryté monštrum, ktoré sa skrýva v morských hlbinách, rôzne nevedomé pudy a potlačené pudy. Myslím si, že v príbehu, ktorý sa týka tohto súhvezdia, vlastne ona ukradla nejakú princeznu. Takže je to taká hnusná, nechutná potvora, táto príšera. Ja osobne mám zlý pocit, keď sa pozerám na fotky tohto súhvezdia. Takže toto bolo všetko ku bojovaniu na križovatkách duše. Tieto križovatky duše, sme si povedali, boli 3, sú to 3 brány. Rada by som vedela, ako to reflektujete, ako sa to prejavuje vo vašom živote. Takže ak chcete, kľudne mi napíšte komentár alebo mi napíšte správu na Instagrame.